Chlapček na ponúkol. Tak, nebohatý si to. Mami, na toto chcem dovoľať. Zakývaj, ajo. Simča, zakývaj. Budeme sa spýtať teda na ten čaj. Nosím. Ahoj. No, bolo. Zajma, jak? Zatlačíme a skús prepnúť. Prepni, druhý, tak. Super. No. A iba šín. Horú káva a ráno. Poď, lebo chce ísť aha. Ok, úplne okápať. Super. Čo sa robíš? Počkaj, ho príde Lili. A keď sa opustia, potom ešte na rozhodku sa stane, to dobre? Dobre, to je pupo? Kývajujovi. Daj papa. Papa. A nech sa páči. Presunte sa tu na túto. A voláme zajačika. Jedného aj druhého.
Všetci chcú byť prví, nikto nechce byť posledný a brzdiť. Len dopredu. Tak prestane pridávať. A vtedy za to. Yeah.
Hej, Makarena. Hej, Makarena. Ďakujeme, detičky, že you had it all, nobody to call. Maybe then you'd know me. You've had everything, no one's listening. It's just you know me. I'm so zatiskajte dobrovoľnému hasičskému zboru Žarnovica. Potlesk za penovú párty. A ja sa na záver tohto zážitkového dňa pre vás lúčim a ďakujem krajskému dopravnému inšpektorátu oddelenie cestného dozoru a špeciálnych kontrol Banská Bystrica. Veľký potlesk obvodné oddelenie policajného zboru mesta Žarnovica.
mestskej polícii mesta Žarnovica a s historickým vozidlom bol pán Marian Osaň z Lovčice Trubín.